dával za čaru palec. Takže mami to teraz vrám, že okruh musí pred. Hej? Nemôžeš presne o čaru. Na okruh. Dneska hrajú starý domáš, ne? Výborný fot! Lebo to je vždycky posledný zápas je takto. A vieš, aké to odvolenie vy? Že v pondelok bývalo veľa pokut za nafúkanie. Ale piču! No, dáme to odvolenie vy takto. Dáme! To bol posledný zápas, tak môžeme napísať. V pondelok bývalo veľa pokut. A môžeme smajlíka tam vypadal. Dobre. Posledný zápas. Úplne posledný, vieš? Poď, ako mi on dobrý. Poď, poď, poď. Aj, poď, poď. Poď, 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 poď, poď